Ja som bol v Číne na oficiálnej návšteve, ešte vo funkcii ministra kultúry, a boli sme v takom menšom meste v regióne, aby sme videli, ako sa to tam všetko digitalizuje a skutočne. A také 3 milióny malo to mesto. A mali sme slávnostnú večeru. A bola tam aj naša delegácia, dosť ľudí, nás tam bolo asi 12 okolo stola, a odrazu sa ozvalo grgnutie. Lebo oni grgajú. No. Tak všetci tak spozornili, naši, ale videl som, že nič sa nedeje, a znovu grgnutie, tak som si povedal, Hergočak, treba sa prispôsobiť. A ja som kedysi na stavnej priemyslovke, ja som vedel vygrgať celú hymnu, čiže ja som bol veľký majster. No tak som po niekoľkých grgnutiach sa pridal. Číňania to ani nezaznamenali poriadne, ale naši sa úplne strhli, že čo sa stalo. Tak som potom už tak väčšmi grgol a mal som veľký úspech s tým. Takže... Ale tam grgnutie je, pri jedle je vlastne skoro povinné, lebo tým naznačuješ, že ti chutilo. Áno, veď to, okrem toho je to zdravé. Nejaký francúzsky sociológ alebo doktor napísal takú knihu, ako si ničíme zdravie tým, že sa slušne správame, že netreba grgáť, netreba iné veci pri stole a že vlastne to potom veľmi škodí zdraviu. Aj psychické, moja žena veľmi dobre varí a mne veľmi chutí, ale nemôžem, lebo že sa to vraj nepatrí. Hoci som jej povedal, že pôvodom som z Číny. Neprešlo. Ale veď si predstaviť už malé dieťa. Keď sa napapá, tak si ho mamička tak chytí. No ešte si neodgrgol. No, však veď to je normálne prirodzené. Alebo v nemocnici, tak sa ťa normálne opýtajú. Ano. A čo vetri? Idú. Vieš, je to tak. No, takže áno, máš pravdu. Nebraňme sa.